správe vidíte, vôbec nie je neporiadok alebo telesná výchova. To si totiž naši prváci z 1. B hľadajú svoje kostýmy a pripravujú sa na ďalšiu reprízu svojho divadelného kúska. Pred predstavením vládne atmosféra plná očakávania, rozcvičovania, ale aj zvedavosti. Diváci sú usadení, posledné pokyny, úvodné privítanie a hra sa môže začať. Režisérky pani učiteľka Silvia a pani vychovávateľka Erika sa podujali nacvičiť dramatizáciu rozprávky o 12 mesiačikoch. Zapojená bola celá trieda. Príbeh je známy. Maruška je usilovná a macocha s dcerou kujú pikle, ako ju vyhnať. Poslali ju zbierať jahody, fialky a jablká. Aj keď sa zdá, že v čase globálneho oteplovania by to nemal byť problém, no predsa len Maruška potrebuje pomoc a stretáva sa so zvieratkami, ktoré jej ochotne pomôžu. To už na scénu prichádza ohník, ktorého job je zohrievať 12 mesiačikov. Rozprávač preveruje znalosti škôlkárov, veru vedia, čo znamená slovo job. A to sú oni, 12 mesiačikov. Vedú spor, ktorý z nich je ten najdôležitejší. Je to máj, mesiac lásky? Či je to júl, prázdninový mesiac? A keď škôlkari uhádnu aj ročné obdobia, Maruška vyrieši spor mesiacov diplomaticky. Nazbiera fialky, jahody a jablká. A ktorý je najdôležitejší? Tak ako povedala Maruška, všetci sú rovnako dôležití. Sú bratia a majú si pomáhať. Ako to v správnej rozprávke býva, Maruška našla svojho princa a ostalo už iba sláviť, spievať a tancovať. Predstavenie videli takmer všetky škôlky a všade malo úspech, takže na budúce si budeme musieť prichystať aj podpis karty. Keď my, tak aj dramaťák. A bolo svetlo. Aj tento rok je tu dramaťák, tento raz sen noci svetojanskej. Obnovený kultúrny počín a my môžeme zase domrzať rodičov, aby nás tam zobrali. Aj texty už vieme a máme svojich hrdinov. A navyše sa naučíme, ako sa v divadle chovať a že treba aj mobily vypínať. Hurá, už sa teší na ďalšiu reprízu. Deviatačky sa idú učiť na monitor, idem im do toho kafrať. Takže tento príspevok robím ja. Aj tento rok v poradí už tretíkrát dali praktický rozmer našim vedomostiam zahraniční študenti vysokých škôl. Tento raz to boli Nadia z Jakarty a Michael zo Soulu. Dozvedeli sme sa množstvo zaujímavostí o exotických miestach a na oplátku sme sa pochválili aj našou vzácnou pevnosťou a potrápili lúštením rébusov na ceste za pamiatkami nášho mesta. Vyskúšali sme si aj futbal s Michaelom a takmer si to odnesla aj naša kamera. Ako najlepšie zakončiť týždeň? Jednoducho. Otvorili sme si náš vlastný Gangnam Sushi and Noodle Bar priamo na chodbe našej školy. Náš Wi-Fi kútik sme za pár minút premenili na kulinársky ostrov a mohli sme začať. Základ tvorili naši šikovní osmaci a suroviny na prípravu ázijských jedál od výmyslu sveta. A k tomu tajné rodinné recepty. Ani sme netušili, akí sme šikovní sushi majstri, veď pozrite. Niektorí museli ochutnávať rukami, no niektorým to išlo aj s paličkami. Vôňa sa spolu s angličtinou niesla po chodbách a počas veľkej prestávky prilákala i mnoho zvedavcov. Sladké, horúce, štiplavé, bolo to priam výborné. Kúkajte a lajkujte. Čaute.